z súťaže profesora Halabalu, ktorú organizuje Slovenská technická univerzita vo Zvolene. Jedným z členov poroty som bola aj ja, bolo to veľmi príjemné hodnotenie a hlavne to, že my, čo sme teda už viackrát videli túto súťaž, aj výstavu, musíme konštatovať, že vlastne to má stále zvyšujúcu sa úroveň, takže to nás teší a myslím, že prvýkrát vás vítame aj v galérii Satelit, ešte ste tu nevystavovali. To priestor je A teda odovzdala by som slovo Elenke, aby povedala viac o celej súťaži a o výstave, pretože je takou dušou celej tej akcie. Súťaž vznikla ako podsta celoživotnému dielu priekopníka priemyselnej výroby nábytku v bývalom Československu, dizajnéra, pedagóga a publicistu Jindřicha Halabalu, ktorý významne prispel k formovaniu dobového vkusu a zvyšovaniu kvality bývania. Možno menej známa je jeho pedagogická činnosť, ktorou sa zaslúžilo zvyšovanie úrovne poznania a rozvoj v oblasti tvorby, konštrukcie a výroby nábytku, tiež o výrazné odborné profilovanie a rast tvorivých schopností študentov. Svojím pôsobením na niekdajšej Vysokej škole lesníckej a drevárskej vo Zvolene v rokoch 1954 až 1969 nepriamo ovplyvnil vznik súčasnej katedry dizajnu nábytku a drevárskych výrobkov na Technickej univerzite vo Zvolene. Práve toto pracovisko iniciovalo v roku 2004 vznik súťaže spolu s Ústavom nábytku, dizajnu a bývania Lesníckej a drevárskej fakulty Mendelovej univerzity v Brne. Obe univerzity sú v súčasnosti odbornými garantmi podujatia a striedavo aj organizátormi. Do prvých ročníkov súťaže prispievali len študenti týchto dvoch škôl, postupne došlo k rozšíreniu okruhu prispievajúcich českých a slovenských škôl a v aktuálnom 9. ročníku pribudli aj súťažiaci z Poľska, Maďarska a Belgicka. Hoci ich zastúpenie čo do počtu súťažných projektov nebolo masívne, svojou účasťou súťaž názorovo obohatili. V 9. ročníku teda súťažilo celkovo 114 prác z 13 vysokých škôl z 5 európskych krajín. Nedávna aktualizácia štatútu súťaže sa dotkla aj štruktúry súťažných kategórií k 4 pôvodným súťažným kategóriám semestrálnych a záverečných prác zameraných na interiér a nábytok. Pribudla 5. kategória, ktorú navrhuje pre každý ročník organizujúca univerzita. V tomto ročníku to bola kategória nenábytok, ktorá mala priniesť riešenia v kontexte zamerania súťaže. Táto kategória ako malý experiment prekvapila veľkým záujmom zo strany súťažiacich a v prípade jej zachovania však vzhľadom k rôznym možnostiam interpretácie tejto témy bude určite užitočné vyprofilovať jej rámec. Rôznorodá skladba prác zahŕňa produktový dizajn a exteriérové prvky vo väzbe na konkrétne prostredie. Počtom prihlásených prác, ako aj kvalitatívne vyrovnanou úrovňou súťaži už dlhodobo dominujú semestrálne práce dizajnu nábytku, čo je prvá súťažná kategória. Aj v 9. ročníku tohto podujatia kategória nesklamala očakávania poroty a ponúkla viaceré tvorivé riešenia. Ocenená storička Plaj, autorky Barbory Přibylovej, je vydareným príkladom naplnenia cieľov dizajnerskej prípravy, konkrétne v prvom ročníku štúdia, kedy študent naozaj pochopil determinujúce súvislosti tvorby v dizajne a dokázal svoje poznanie zmysluplne pretransformovať do tvorivého procesu a výsledného riešenia, ako aj prezentovať výsledok kvalitným výstupom, funkčným a čistým prototypom. V porovnaní s rokom 2011 menej presvedčivo vyznala 3. kategória semestrálnych prác interiérového dizajnu, v ktorej sa aj znížil počet prihlásených súťažných projektov. 2. a 4. kategória záverečných prác splnili očakávaný štandard, ktorý sa vlastne na túto kategóriu kladie. Hodnotiace stretnutie poroty sa uskutočnilo v októbri 2013 v priestoroch Slovenskej národnej galérie na Zvolenskom zámku, kde 11-členná medzinárodná porota pracovala pod vedením predsedu Ištvana Juhasa poviem skratku, z Momelo, neviem po maďarsky, správne interpretovať školu.
v Maďarsku. A táto porota udelila celkovo 6 hlavných cien a 4 uznania, ktoré nebudem konkretizovať, nakoľko vlastne sú predstavené tu priamo v expozícii výstavy, ako aj prezentáciou veľmi podrobne. Aj v tomto ročníku súťaže okrem medzinárodnej poroty hodnotili súťažné práce aj pozvaní zástupcovia 9 slovenských a českých firiem, ktorí udelili špeciálne ocenenia. Tu by som vás spomenula viacnásobné ocenenie autora Igora Žoltvaja a jeho aktívneho sedenia Balance, ktoré je tiež vlastne súčasťou tejto výstavy, kde získal konkrétne ocenenie od spoločnosti Javorina, Spišská Bela a Vitra Koncept Praha spolu s Kabinet Bratislava. Ďalšie ocenenia udelili spoločnosti Domoglad Banská Bystrica, Master Profil Slovensko, Banská Bystrica Poliston Badín, Slov Banská Bystrica a Tom Bystrice pod Hustinami. Špeciálnu cenu udelil aj časopis Brevársky magazín. Záverom by som chcela dodať, že všetky školy, ktoré sa zúčastnili 9. ročníka súťaže, mali svoje horúce želieska, po dni, ako sa hovorí, a boli zastúpené medzi nomináciami na ocenenia. Vysokoškolské vzdelávanie je proces neustále sa vyvíjajúci a súťaž odzrkadlila aktuálny stav výučby na školách v tomto zameraní a v tejto konkrétnej konštelácii súťažných prác, ktoré boli do tohto ročníka prihlásené. Takže, vážené dámy, vážení páni, ďakujem za vašu pozornosť a v tejto chvíli vás už chcem pozvať pre výstavy.